Výskumne aj v praxi sa logopédii pre deti venuje viac ako 30 rokov. Ako jedna z prvých na Slovensku sa zaoberala diagnostikou a terapiou autizmu z pohľadu logopédie. Dnes svoje bohaté skúsenosti odovzdáva študentom katedry logopédie Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. My Trnavčania máme možnosť sa s ňou stretnúť v súkromnom centre detskej reči. Pozvanie do dnešného vydania relácie Veľkí ľudia Malého Ríma prijala pani Dana Buntová. Pani Buntová, vítam vás u nás. Som veľmi rada, že ste si našli čas a že sa môžeme porozprávať o vašej osobe i o logopédii, ktorá je dnes takou vyhľadávanou témou. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem, pekný deň. A som veľmi rada, že práve logopédia, ako som spomínala, už taká vyhľadávaná téma nielen medzi rodičmi, ale aj dospelými, bude takou nosnou v našom rozhovore, ale začneme aj vašou osobou. Aká bola vaša cesta k logopédii? Čo vás presvedčilo študovať práve tento študijný odbor? Tak moje štúdium logopédie bola jedna veľká náhoda. Ja som sa pripravovala na povolanie zdravotnícky laborant a moja triedna učiteľka položila predo mňa prihlášku, že musím vypísať prihlášku na vysokú školu. Dala mi brožúru o vysokých školách, ja som ju takto otvorila. Napísala som pedagogická fakulta, špeciálna pedagogika logopédia. Tým pádom som myslela, že to pre mňa skončilo. No neskončilo, pretože mi prišla odpoveď, že ma prijali bez príjmacích pohovorov. Tak som si povedala teda, že nastúpim. A musím povedať, že zo začiatku bol pre mňa veľký problém tak sa preklopiť z toho myslenia fyziky, chémie, matematiky na psychológiu, lingvistiku, pedagogiku a logopédiu. Ale musím povedať, že našla som si taký svoj systém, kde uplatniť to moje myslenie. A myslím, že výsledkom toho sú nové diagnostiky a nové terapie, ktoré som priniesla na Slovensko, čo sa veľmi teším. Áno, ja už som spomínala v tom úvode, že vyše 30 rokov pôsobíte v tejto oblasti, takže tie skúsenosti sú naozaj bohaté a je o čom rozprávať. Naozaj ten autizmus je takou zaujímavou témou. Skúste nám možno priblížiť, čo také nové na Slovensku aj vďaka vám sa objavilo. Môžem povedať, že s kolegyňou, s pani doktorkou Janošikovou, sme už pred 30 rokmi začínali poskytovať ranú intervenciu pre deti s autizmom, pre nehovoriace deti. Ranná intervencia znamená, že sú to deti od narodenia do 3 rokov. Boli sme jedno z prvých pracovísk v rámci školstva na Slovensku a robili sme tam diferenciálnu diagnostiku, pretože tie malé autistické deti mnohokrát do tých 3 rokov vyzerajú a ako deti, ktoré neskôr budú mať vyvinovú jazykovú poruchu a tam to treba odlišiť. Čiže to bolo také moje pole pôsobnosti. No a potom taká druhá oblasť je, že ak tie deti majú diagnózu autizmu a zároveň majú aj poruchu vývinu reči alebo jazykových schopností, tak tam treba sklbiť dva typy terapií. Jedna terapia, ktorá bude pôsobiť na tie autistické problematické oblasti a druhá terapia, ktorá bude pôsobiť na tú komunikáciu, slovnú zásobu, porozumenie, reč. A to bola taká oblasť, ktorá sa mi podarila prepojiť pracovne, výskumne a trošku už aj výsledkami mojej práce. Keď sa hovorí o autistických deťoch, iste ide o náročnú prácu. Je nejaký taký moment, ktorý možno si pamätáte, ale máte v pamäti, že ste si povedali, tá moja práca naozaj stojí za to, alebo ste z nej mali veľkú radosť? Spomínam si, že s mladším synom a s manželom sme sedeli na ihrisku a prišiel ku mne chlapec, ktorý si prisadol a mi hovorí: "Ahoj Danka, ako sa máš?" A ja mu hovorím: "Martinko, mám sa veľmi dobre, ty sa máš ako?" A ja sa mám veľmi dobre, vieš čo, myslím, že dnes bude pršať. Takže takto sme porozprávali a potom sa manžela pýtam, že uvedomuješ si, že toto bolo dieťa s autizmom, ktoré keď prišlo, nerozprávalo vôbec, nekontaktovalo sa a v tom čase žilo svoj normálny život. Takže to sú také chvíle, kedy si poviem, že to stojí za to. Toto je naozaj taký krásny výsledok aj takej ľudskosti, za čo som určite aj rodičia veľmi vďační, že naozaj vedecký výskum v tejto oblasti napreduje. A venujme sa teda trošku aj tej vedeckej oblasti ako takej. Vy pôsobíte na katedre logopédie, to je jediné pracovisko na Slovensku, ktoré pripravuje budúcich logopédov. Je o logopédiu záujem u dnešných mladých ľudí? Tak logopédia je veľmi zaujímavý študijný odbor. Každoročne máme okolo 150 alebo 170 záujemcov. Dlho sme prijímali len 20 študentov, teraz už prijímame 30 študentov, čiže vďaka tomu, že máme veľký záujem a berieme málo študentov, tak naši študenti sú veľmi, veľmi šikovní.
Naozaj dnes sa hovorí o tom, že je deficit logopédov, celkovo aj na STERMI mnohí rodičia teda sa sťažujú, že nemôžu sa dostať, nemôžu tomu svojmu dieťatku pomôcť. A čo hovoríte napríklad na túto možnosť rodičov? Je tam možnosť pomôcť, aj keď ešte nemám termínu logopéda? Skúsme možno také nejaké základné typy, čo by ste možno vypichli, že ak čakáte na termín, skúste začať robiť už toto. Moju odpoveď by som možno že dala do takých dvoch oblastí. Prvá oblasť je, že stretávame sa s tým, že veľmi veľa malých detí do 3 rokov nerozpráva. Rodičia hľadajú pomoc a nevedia dostať termín. V rámci našej poradne ponúkame taký balíček prvej pomoci. Zdiagnostikujeme dieťa, stanovíme ciele a potom si spravíme skupinku rodičov, ktorú vycvičíme v komunikačných stratégiách, aby vedeli, čo majú s dieťaťom cvičiť a ako majú cvičiť. Čiže to je taká jedna možnosť. A tá druhá možnosť, ak rodič čaká na logopédiu a nemá zatiaľ žiadne informácie, tak ja by som povedala, že dôležité je, aby sa rodič s dieťaťom veľa rozprával. Aby veľa čítali knihy, aby sa veľa učili básničky, pesničky. Pretože cez tú komunikáciu, cez čítanie kníh, dieťa dostáva vzor, novú slovnú zásobu, vzor správnej výslovnosti. Dieťa má možnosť napočúvať slova, aby si ich mohlo zapamätať a potom použiť. Čiže veľa, veľa, veľa sa s dieťaťom rozprávať a dávať mu ten vzor. Čiže naozaj tá sociálna interakcia rodič-dieťa je veľmi dôležitá. Čo by ste možno prizvukovali rodičom, ktorí kupujú rôzne tablety alebo práve takéto prístroje a nástroje, ktoré síce rozprávajú, ale sociálna interakcia tam chýba. Je to veľký rozdiel? Je to veľký rozdiel. Bol robený jeden veľký výskum v Amerike, ktorý porovnával deti, kde sa matky s deťmi veľa rozprávali a merali tie hodiny, koľko sa spolu rozprávali, čítali. A deti, s ktorými sa tie matky až toľko nerozprávali, ale pozerali televízor napríklad. A zistilo sa dlhodobo, že tie deti, kde sa matky s nimi rozprávali, mali oveľa lepšie výsledky v škole, mali lepšie povolanie a mali vyššie platy. Čiže to je taký typický americký výskum. Ale proste tá sociálna interakcia je veľmi dôležitá. Hej, nedá sa to dať do jednej roviny tablet a sociálna interakcia. Čo by sme možno poradili rodičom, ktorí nie sú čitatelia? Predsa len nie všetci majú inklinujú k čítaniu alebo nepoznajú detské knihy. Samozrejme, že môžu si nájsť nejaké typy na internete, alebo napríklad ja poradím časopis Bibiana, detský odborný časopis, ktorý hovorí aj o nových knihách pre deti. Ale čo napríklad môžu skombinovať, ak im je bližšie práve tá televízia, je možné sociálne sa interaktivovať a naozaj rozprávať aj pri sledovaní televízii napríklad? Ja už by som potom radšej zvolila počúvanie rozprávok z CD-čka alebo z nahrávky bez zrakového obrazu. Pretože keď pozeráte televízor a počúvate, tak máte dva typy vnemov, zrakový a sluchový. Keď ale len počúva dieťa rozprávku z nahrávky, tak má len sluchový vnem a musí s tým slovom pracovať. Musí si ho predstaviť, musí si informácie podržať v pamäti, musí začať chápať dej. A toto všetko to dieťa pripravuje na to, že raz pôjde do školy a pani učiteľka bude vysvetľovať nejaké učivo a to dieťa musí zachytávať informácie. Čiže uprednostnila by som potom radšej počúvanie rozprávok z audionahrávky. Som veľmi rada, že to hovoríte, alebo naozaj toto je možno vec, ktorú si mnohí rodičia neuvedomujú, že naozaj to predstavovanie si a práca s fantáziou a s pamäťou, sluchovou pamäťou je veľmi dôležitá pri deťoch. A dostávame sa k deťom. Vy pôsobíte v Trnave a my sme veľmi radi, že v Trnave máme Centrum detskej reči, ktoré je tu už vyše 15 rokov. Od roku 2008 vy ste ho dlhé roky viedli ako riaditeľka. Tiež je veľký problém dostať sa k vám, pretože ste plní, je to tak, Trnavčania to poznajú. Ale kto by mal vyhľadať vašu pomoc alebo pre koho je určené toto centrum? Poskytujeme pomoc hlavne deťom, ktoré majú narušenú komunikačnú schopnosť. Máme 11 zamestnancov, z toho 5 sú logopédi. Takže toto bol taký náš smer, ale poskytujeme starostlivosť aj deťom so sluchovým postihnutím, s kochleárnymi implantátmi, deťom s autizmom, deťom, ktoré majú nejaké problémy v škole s písaním, čítaním, čiže sú v podozrení vývinových poruch učenia. Takže vyhľadať naše centrum, myslím si, alebo akéhokoľvek logopéda, je dobré vždy, keď rodič má čo i len trošku malú obavu o vývin reči svojho dieťaťa.
A hovoríme o nejakej vekovej hranici tých 3 rokov? No, možné si povedať aj také tie všeobecné veci, že pokiaľ dieťa v 2 rokoch nemá aspoň 10 slov v aktívnej reči, tak je čas vyhľadať logopeda. Ak dieťa v 2 rokoch nemá komunikačný zámer, neudržuje s vami zrakový kontakt, nepoužíva gestá, ukazovanie, odmietanie, tak je čas vyhľadať logopeda. Alebo ak má rodič pocit, že jeho dieťa mu vôbec nerozumie, tak je čas vyhľadať logopeda. To sú tie najmenšie deti. A potom máme tie deti okolo 4. roku. Po 4. roku by dieťa malo gramaticky správne rozprávať. Žiadne agramatizmy. Ak sú, treba ísť za logopedom. Druhá oblasť, dieťa po 4. roku by malo mať výslovnosť takú, že mu bude rozumieť kdokoľvek cudzí. Nemusí vedieť ešte správne vyslovovať obťažné hlásky ako L a R, ale to vôbec nevadí, pretože aj bez tých hlások tá reč by mala byť zrozumiteľná. Ak nie je, malo by ísť dieťa k logopedovi, pretože ak je nezrozumiteľné po 4. roku, tak tam nám hrozí, že u tohto dieťaťa môžu byť vývinové poruchy učenia, dyslexia, dysortografia a je vždycky dobre začať s tým čím skôr. Rodičia prvákov a druhákov sa často na dyslexiu pýtajú, ak nemajú dobrého pedagóga, ktorý to vie rozlíšiť. Sú nejaké možno tipy od vás, čo si už môžu začať všímať už pri prvom čítaní? Ako sa prejavuje dyslexia? Dyslexiu štandardne odborníci odporúčajú diagnostikovať až v druhej polovici 2. ročníka, aby sa vylúčilo práve to, že možno tam nebol celkom dobrý prístup, alebo to dieťatko potrebovalo trošku viacej času. Ale čo si treba všímať je, ak má dieťa dvojité čítanie. Ma. Hej, že to dieťa by malo čítať plynule a nie najskôr si to len vyhláskovať a potom zopakovať. To je taký jeden znak toho, že dieťa nevie spájať plynulé hlásky do slabík a do slov. A ak dieťa bude týmto spôsobom čítať, nikdy nebude čítanému textu rozumieť. Mm-hmm. Takže toto je možno taký návod pre rodičov, samozrejme nie prvákov, ktorí sa učia slabikovať, ale samozrejme neskôr. Ak som spomínala Centrum detskej reči, akým kurzom sa tam vyvenujete? Kde vás môžu Trnavčania alebo ľudia, ktorí by tam chceli zavítať, stretnúť? Akým kurzom? Áno. Takže ja pracujem s deťmi raného veku, ale popri tom robíme aj kurzy pre deti alebo pre rodičov. Jeden typ kurzov som spomenula. Kurzy pre rodičov malých detí, kde učíme komunikačné stratégie, ako rozprávať s deťmi, ako stimulovať reč. Kolegyne potom robia veľmi dobrý kurz naratív, to už je pre také predškolské deti, kde vlastne deti sa učia tvoriť príbehy na základe toho, že tvoria svoje vlastné rozprávky. Ten kurz je veľmi, veľmi obľúbený. A potom máme ďalšiu veľmi šikovnú kolegyňu, ktorá robí kurz interaktívneho čítania pre rodičov. A to je zase zaujímavé pre rodičov detí, ktoré majú 4 roky a viac, kde sa vlastne ten rodič učí, ako čítať knihu. Ste spomenuli, že nie všetci vedia, ako čítať. Čiže ako čítať s dieťaťom knihu, ako sa ho pýtať na to, aby to čítanie bolo skutočne interaktívne, aby tam bola tá sociálna interakcia. Čiže to je ďalší taký zaujímavý kurz. No a potom robíme kurzy pre deti. Robíme stimuláciu fonetického uvedomovania Elkonina, to je príprava na čítanie a písanie pre predškolákov. A potom taký klasický kurz predškolácky, kde vlastne tie deti si vyskúšajú, ako to je sedieť v lavici a mať tam ešte ďalšie 4-5 detí a sledovať pani učiteľku. Čiže to sú také kurzy z nášho centra. A je možné sledovať vaše centrum aj pomocou webinárov, alebo tomu musí človek navštíviť naozaj fyzicky? Je tam aj taká možnosť? Máme aj webináre. Kolegyne založili občianske združenie Pro Libero a centrum spolupráci s týmto občianskym združením poskytuje aj webináre, alebo máme spoluprácu aj s materskými centrami, kde zvykneme robiť také prednášky, alebo sme potom robili webináre pre Výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie alebo pre Infru Slovakia, aby sme trošku možno že rozšírili osvetu o tom, čo sa všetko dá v logopédii robiť. Takže aj diváci, ktorí nasledujú mimo Trnavy, majú možnosť pozrieť si stránku a dozvedieť sa viac. Ja sa dotknem tej detskej knihy, nedá mi to, pretože naozaj, ako ste spomínali, sú rôzne štúdie o tom, že treba čítať, prečo čítať, že to má teda aj blahodárne účinky. Spomenuli ste tú americkú štúdiu.
A mnoho rodičov dnes hovorí o tom, že knihy ako je Podjavorinská, alebo knihy, ktoré boli inšpirované ľudovou slovesnosťou, riekankové knihy sú už prežitkom. Že ich deti to nebaví, potrebujú dobrodružstvo, impuls, zážitok. Skúsme možno vyvrátiť tento mýtus. V čom sa mýlia? V prvom rade si myslím, že tie typy kníh a to, čo ste spomenuli, to je naše historické dedičstvo. A slovenský jazyk je tiež historické dedičstvo. Takže nemali by sme to opomínať. Na druhej strane, pri interaktívnom čítaní nejde len o ten obsah, ktorý čítame, ale ide o tú sociálnu interakciu. Čiže ja veľakrát vysvetľujem rodičom, keď sú detičky malé a poviem, ideme sa učiť čítať knihy. A oni mi povedia, že ale oni nevydržia, oni nevydrží pri tej knihe. Ja hovorím, ale tu teraz nejde o ten obsah. V prvom rade ide o to, že vy ste spolu, je vám dobre, dieťatko je s maminkou, pozeráte si knižočku, máte čas len pre seba. A z tohto sa potom vyvinie takéto čítanie, kedy už dieťa vníma aj ten obsah. A pokiaľ má rodič s dieťaťom vzťah a dokážu čítať svoju knihy, tak dokážu čítať aj tú našu históriu, tú ľudovú slovesnosť. A myslím si, že je veľmi dôležitá, lebo tam sú pestré pojmy. Je tá slovenčina ľubozvučná, má rím, má melódiu a to je to, čo pomáha deťom zapamätávať si nové slova, správnu výslovnosť. Vy ste teraz naladili takú naozaj príjemnú atmosféru, takú predstavu toho detstva a domova. Tak ja sa teraz dotknem aj vás ako súkromnej osoby. Čo pre vás znamená domov, alebo ako rada relaxujete, oddychujete, ak sa nevenujete práci, za ktorú sme my veľmi vďační? Čo pre mňa predstavuje domov? Tak to sú moji traja muži, manžel, dvaja synovia a moji dvaja psi, dve fenky, jazvečice. A relax, tak to je trávenie času v prírode a nejaký ten šport rekreačný, lyže, bicykel, plávanie, turistika. Čo napríklad tu v Trnave vždy rada navštíviť, alebo máte nejaké obľúbené miesta? V Trnave veľmi rada navštevujem mestskú plaváreň, tam si idem zaplávať a ja mám veľmi rada historické centrum, lebo Trnava je veľmi pekne upravená, má krásne urobené také tie maličké parky. Takže pre mňa Trnava, to, že ja môžem ísť do ulic, sú tam stoly, kaviarničky, ľudia sú vonku. Pre mňa je to veľmi vzácne. Malý Berlín, to je proste, to sú krásne miesta. Uh-huh. Vy okrem Trnavy pôsobíte aj v Bratislave. Stretávate veľa svojich študentov bežne, keď prejdete po meste, či už v Trnave alebo Bratislave? Ako to je? Študenti sú z celého Slovenska, takže áno, stretávam ich, ale viacej stretávam v Trnave asi moje deti a mojich bývalých rodičov. A bývajú to také príjemné stretnutia, pretože vidíte niekoho, koho ste videli, keď mal 3, 4, 5 rokov a potom ho vidíte, keď má 18 a teraz si len hovoríte, že tie oči poznám. Tie oči poznám, neviem to zatriediť a zrazu, keď ten človek, už dospelý mladý človek, prehovorí, tak vtedy ma nápadne. Miško, robili sme spolu R. A jediná motivácia pre teba boli muchy. Hej, čiže to sú také milé stretnutia, že rada stretávam rodičov, rada stretávam moje deti. Taká asociácia je veľmi pekná, že ich voláte moje deti, že ste naozaj taká rodina, že ich beriete ako nielen svojich študentov, ale ľudí, ktorým chcete pomôcť ako v rodine. Ano. A to je naozaj také pekné posolstvo. Ja vždy na záver rozhovoru s našim hosťom ho poprosím o nejaký jeho možno príhovor ľuďom, ktorí nás sledujú. Ale vo vašom prípade, my sme sa o tom aj rozprávali pred týmto rozhovorom, by to bol možno také vaše odporúčanie alebo apel pre ľudí, rodičov, starých rodičov, ktorí nás sledujú, čo možno s tými detičkami, čo sledovať, na čo dbať, ak chceme, aby ten rečový vývin bol správny. Tak ako som povedala, s deťmi je treba sa rozprávať, veľa, veľa sa rozprávať, čítať knihy, učiť sa básničky, učiť sa pesničky, tráviť spolu čas a ja vždy hovorím, že deti sú rôzne. Sú deti, ktoré sú ukážkové, čo sa týka správania, a sú deti, ktoré sú živé. Ale iba vtedy dokážeme tie deti posunúť ďalej, keď ich v srdiečku budeme ľúbiť a budeme ich príjmať také, aké sú, a tou našou interakciou ich budeme posúvať ďalej. Čiže treba mať lásku k deťom,
trpezlivosť, ale treba im stanovovať aj hranice, také rozumné hranice. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, že ste si našli čas, aj za vaše rady, ktorými ste nás obohatili a verím, že aj našich divákov. Prajem vám ešte pekný deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pekný deň. Milí diváci, vám ďakujem za pozornosť. Verím, že vás odpovede našej hostky upútali a že sa pozriete aj na niekoho ďalšieho, koho sme si pre vás pripravili. Ja vás pozývam aj sledovať naše sociálne siete a budem sa na vás tešiť opäť na budúce. Dovidenia.